Ahoj, moje meno je Marek, ale na internete, Facebooku a sociálnych sieťach vystupujem pod mojim umeleckým menom Kinley Gelson. Je to moje druhé butánske meno, čiže reálne meno, ktoré mi tam dali v chráme, v buddhistickom chráme. Ale to teraz nie je dôležité. Toto video som chcel nahovoriť len pre mojich kamarátov, známych, blízkych, priateľov a ľudí, ktorí ma poznajú. Ale nakoniec som sa rozhodol, že môže poslúžiť všetkým. Chcem sa zamyslieť nad tromi vecami a zdieľať s tebou moje zážitky, moje poznanie. Jedná sa čisto o moje názory a moje vedomosti a moje cítenie a poznanie situácie. A tie, keď to nechceš počúvať, nepočúvaj. A keď ti to niečo bude dávať a rozumieš tomu, čo hovorím a pomôže ti to, tak budem rád za spätnú väzbu. Takže tie tri oblasti, ktoré by som chcel, hlavne tieto tri oblasti, ktoré by som chcel dneska spomenúť, je poprvé, že žijeme v turbulentnej dobe, dobe plnej neistôt. A čo s tým? Druhá oblasť. Máme slobodu, ktorá nám bola daná od Boha. Je to naše rodné právo. A nikto nám ju nezoberie. A ako na to, ako si to môžeš uvedomiť, ako som si to uvedomil ja. A tretia oblasť je tak trošku o tvorení a tvorení si vlastnej reality, vlastného uhlu pohľadu na svet, svoj život a prevzatí zodpovednosti za svoju život, realitu. Takže žijeme v dobe plnej neistôt a nevieme, čo bude zajtra a nevieme si predstaviť, kedy bude koniec všetkých týchto obmedzení, lockdownov a nútených príkazov, zákazov, rosenia, rúšok, obmedzenia, chodenia a detí do školy, neistôt finančných, čo bude s našimi živnosťami, prácami, čo bude s platením hypoték a s našimi zamestnaniami, a tak ďalej, a tak ďalej. Áno, tieto myšlienky sú úplne bežné v tejto dobe. A ľudia, ktorí majú radi istoty, a teraz nechcem nikoho uraziť ani nič ako škatulkovať, ale možno ľudia, ktorí sú zvyknutí mať všetko v poriadku, v kalendári naplánované dopredu, tak cítia túto neistotu ako veľkú ťahu. No fajn. Jednoduché vysvetlenie možno nestačí, že všetko je v živote neisté. Čo vlastne máme isté? Teraz pôjdem po ulici rýchlejším krokom, stúpim na kameň, vytknem si členok. No nemôžem si byť istý, či sa nezraním, či nespadnem. A nemôžem si byť istý, či ma neprejde električka. Nemôžem si byť istý, či neochoriem. V podstate tie neistoty sú tu a boli tu stále. Len bežný človek pod vplyvom spoločnosti a vplyvom strachu bol tlačený do nejakého komfortu, luxusu,
a poisťovania sa aj cez obchod so strachom poisťovní, poistím sa voči zraneniu, voči škode, voči spôsobeniu škody iným a tak ďalej. No, táto doba je už preč. Poistiť sa a mať istotu je vlastne len lipnutie na niečom, čo nám už je známe. Čo je istota? Istota je, že niečo, čo už poznám a viem, ako funguje. Napríklad poznám reštauráciu, viem, aké jedlo tam varia, tak idem do mojej obľúbenej reštaurácie, lebo chcem mať istotu, že sa dobre najem. Ale pritom neistota, že skúsim niečo nové, skúsim nejakú inú reštauráciu, alebo moja reštaurácia je zatvorená, akože sú teraz všetky zatvorené, tak môžem experimentovať s varením, ale to, že si vyberem neistotu, že skúsim niečo nové, novú reštauráciu, nám prináša potenciál obrovských možností. Potenciál, že tá reštaurácia bude ešte lepšia ako tá predtým, alebo že objavím a stretnem aj nejakého príjemného človeka tam, alebo ale môžem mať aj sklamanie, hej? Nie len pozitívne, môžem byť, že oh, tak tam nenavarili dobre, ale je to skúsenosť. Alebo že fakt to bude pod úroveň, čo sa týka obsluhy a nedostal som to, čo som chcel, na čo som bol zvyknutý. Takže neistota prináša potenciál nových možností, ktoré si ani nedokážeme predstaviť. Len sa jej treba otvoriť a privítať ju. Aha, tak fajn. A ukludniť sa. Tak čo mi táto situácia prináša? A keď prinesie aj niečo, čo nebolo, by som povedal, lepšie ako to, čo bolo predtým, tak stále je to nejaká skúsenosť, ktorú som dostal. A na základe tej skúsenosti môžem povedať, tak fajn, tak budem chodiť do mojich obľúbených reštaurácií, stále hovorím ten príklad s reštauráciou, 5-krát z 10, ale 5-krát skúsim niečo nové. A nemám očakávanie, aké to tam bude. Najlepšie nemať očakávanie. Bude to lepšie? Bude to horšie? Budú tam mať moje obľúbené jedlo? A keď nemám očakávania, tak všetko, čo príde, príde ako dar. Nemá človek ani nejaké sklamania, lebo nemám nastavené kotvy očakávania. A teraz, keď si to zoberieme do praktického života, tak je neistota, čo bude, ako bude fungovať biznis, živnosti, podnikanie, príjmy, ako človek zarobí svoje peniaze. No a v tejto reálnej situácii, aby sme mohli prežiť, aby si mohol prežiť a nájsť určitý kľud, že o, nemusím od výplaty do výplaty. Tak čo pomôže? A opäť moje zistenie, berte to ako chcete, ale moje zistenie je prijať to. Tak fajn, v situácii, aká je teraz, som ešte nebol. No neviem, čo bude o týždeň. Neviem, či budeme môcť otvoriť biznisy, chodiť bez rúšok. Neviem, či pôjdu deti do školy, alebo budú mať dištančné online vzdelávanie. No neviem. To sú fakt veľké neistoty. A neznamená to, že s tým súhlasím.
ale nebojujem s tým, nebojujem s tou prítomnosťou. Neoplatí sa bojovať s tou prítomnosťou, že je to takto, ako bojovať proti celému vesmíru. Nesúperím, nevyhraňujem sa. Nesnažím sa pridávať ani na jednu, ani na druhú stranu. Je to tak, príjmem. Môžem síce očakávať, alebo môžem si plánovať a budúcnosť a môžem najlepšie rozmýšľať, aký zámer a čo urobím. V každom momente sa môžem rozhodnúť, ale to môžem urobiť teraz, ale so prítomnosťou už nemôžem urobiť nič. Tá už je, aká je. A to, ako sa rozhodne teraz, ma ovplyvní v nadchádzajúcom období. Takže čo môžeš urobiť ty? Čo môžeš urobiť a rozhodnúť sa najlepšie, ako vieš? Pretože to poznanie, ktoré ti chcem povedať, je v tom, že nezmeníme tento svet, nezmeníme túto spoločnosť, tento systém tým, že budem bojovať s ním. Nezmeníš ho tým, že budeš míňať energiu a presviečať niekoho, že to je celé vymyslené, že je to biznis, táto udalosť, čo sa deje na celej planete s pandémiou. Nemá význam toto rozprávať, to je úplne jedno. Môžem zmeniť tak akurát seba a svoj uhol pohľadu. A môžem zmeniť svoje rozhodovanie. Takže uhol pohľadu je prijať to. A rozhodovanie zmeniť a sústrediť sa na to, aké rozhodnutie spravím. A to by malo byť čo najlepšie. Seba neoklamem. V čistote svojho srdca, v strede úplne sa nacítiť a urobiť rozhodnutia, ktoré sú fakt najlepšie pre mňa, mojich blízkych, moju rodinu, okolie a celú planétu. Robiť rozhodnutia, ktoré sú pre v mojom vnímaní, moje pocite pravdivé a správne. A môžem, ak mám na to dostatok energie, sily a možnosti, ponúknuť pomoc a podporu aj druhým, opýtať sa, ako môžem pomôcť. A nie mega miliónom ľuďom, stačí pomoc možno jednému, najbližšiemu, v rodine, známych, alebo aj dvom, trom, to je jedno, akú mám kapacitu. Keby každý pomohol len jednému človeku pri sebe, tak je o celú planetu postarané. Takže toto môžem robiť. Toto môžeš robiť a tá správne rozhodnutia musia vychádzať bez toho, aby sme žili seba klame, v lži. Seba neoklameš. A lebo tie vychádzajú z toho, čo sa najviac oplatí, kde mám najväčšie peniaze a zisk a moc. Ale správne rozhodnutia by mali byť tie, a to nech tie vodítkom, ktoré dávajú naozaj zmysel. Pre rozhodnúť sa veci, ktoré fakt dávajú zmysel. Nie tie, ktoré sa oplatia. Takže toľko prvá téma. Takže druhá téma. Máme slobodu, ktorá nám bola dána od Boha, od vesmíru a nikto nám ju nezoberie. Nikto a nič. Áno, toto si treba uvedomiť. Ak ti táto vláda, tento systém slobodu nedal, tak ti ju nemôže ani zobrať. A slobodu si môžeme obmedzovať len my sami. A to buď vedome, že si urobím
určitý výstup z komfortnej zóny, určité obmedzenie, napríklad sa vzdám, obetujem jesť cukor, hej? Alebo nebudem piť kávu, alebo si 2 dní urobím pôst. To je určité obmedzenie slobody, prakticky slobody, ako je vnímaná západom, západnou civilizáciou, hlavne v Amerike. Teraz trošku odbočím, kde tam vnímajú ľudia slobodu tým, že si môžem urobiť kedykoľvek, čokoľvek, čo chcem. Hej, na to treba mať dostatok peňazí a možnosti a podobne. Ale to nie je to správne vnímanie slobody. Pretože ak si človek robí, čo chce, tak sa zákonite vyhýba určitým menej príjemným situáciám. Napríklad, vymyslím si, nemám rád studenú vodu. Akože mám rád studenú vodu, ale pre tento príklad, ak nemáš rád studenú vodu, alebo vôbec zimu, nie je ti to nepríjemné, tak sa jej vyhýbaš. Ideš na dovolenku do tepla, doma máš prikúrené viacej a zbytočne sa nevystavuješ chladu a zime. Lenže tomu, čo sa vyhýbame a máme z toho povedzme aj strach, hej, z nejaká, že extrémna zima, hej, minus 100 stupňov, kryokomora, ako príklad, tak tam človek chytí naozaj strach, že čo to je, aké to je byť v takejto zime. Ale tá správna sloboda je, keď si vystúpim z tej komfortnej zóny a keď si to vyskúšam a obmedzím seba. Aha, tak ja to podniknem a pôjdem sa kúpať do jazera, ktoré má 5 stupňov. A vyskúšam si to a odovzdám sa tomu. Samozrejme veľmi citlivo k svojmu telu. O tom rozpráva môj kamarát, coach Dalibor Bednařík. Ako začať otužovať a ako vlastne robiť veci, ktoré nie sú príliš chcené a príliš príjemné, ale ak sú dávkované, tak vedome, že prekročím tú hranicu toho obmedzenia, toho diskomfortu, že vystúpim z tej komfortnej zóny, tak to obrovsky posilňuje. Takže to je tá oblasť, keď to robím vedome. Hej, vyskúšam si nejesť 2-3 dní, vyskúšam si doprieť si alebo obmedziť sa, povedzme aj na celý život si to poviem, nebudem piť kávu, alebo jesť cukor, ak som hovoril, alebo piť alkohol. A ak to človek dokáže zvládne, a nie je tým, že si škrtám dni, že už koľko som nejedol a kedy si to už konečne dám, ale že sa toho vzdám, naozaj, tak to prináša tú naozajstnú slobodu. Slobodu, že aha, ja sa môžem rozhodnúť mojou slobodnou vôľou, čo urobím a čo neurobím. Takže ak niekto povie, že je lockdown a musím sedieť doma, tak možno, že si môžem vyskúšať sedieť doma v tichu a v kľude. A čo mi to prinesie? Nie preto, že len lockdown je a preto, že musím, ale preto, že aha, tak toto som ešte nerobil a mám na to teraz čas, príležitosť, to je dôležité, príležitosť, a skúsim to. Ja som si vyskúšal sedieť 7 dní v tme, absolútnej tme, 7 dní, 7 noci. A dalo mi to veľa nových zážitkov, poznania seba samého. Čiže výstup z komfortnej zóny jak svíňa. Na čo som ale veľmi hrdý, lebo ma to jedným dychom posilnilo. A teraz bolo to akože v takom ako v laboratóriu, že si to človek môže vyskúšať, hej, aké to je, s akými myšlienkami sa pohráva, čo ho bude trápiť. Bez svetla, bez mobilov, bez absolútne žiadneho kontaktu, ani čítať, ani nič, všetko stravovať,
umývať sa, potreby robiť, všetko v tme. A takáto škola, alebo laboratórne podmienky, jak to poviem, v tom bungalovčeku, som zistil, že teraz sú veľmi užitočné, že čo tak dobre, tak sme doma. Akože chodíme do prírody a môžeme robiť, čo chceme a čítame knižky. Kto vie a chce, tak vie aj vedome nejako byť a existovať len v tichu a v kľude. Takže ma to posilnilo a tým pádom tieto veci nie sú pre mňa obmedzenie slobody. A to sa dá so všetkým, hej? Že si človek odoprie aj nejaký luxus, nejaké návyky, cestovanie, ale sám si to musí rozhodnúť. Nesmie to byť, že niekto mi to zakázal. Hej. Možno sa cítime, ale cítia sa niektorí ľudia tlačení do toho, že tak jak ma obmedzujú. Ja v tom vidím len príležitosti. Tak teraz mám príležitosti niečo vyskúšať. Takže toto je to pozitívne, ako sa dá obmedziť a využiť toto obmedzenie slobody, ktoré je kvázi nútené, na posilnenie slobody, ktorá je skutočná. Nie, že si robím, čo chcem, ale že sa viem slobodne rozhodnúť. Pretože keď mám niečo, pred čím unikám a mám z neho strach, a tu sa dostávam k tej druhej veci, zasa si vymyslím, povedzme, mám strach z uzavretých priestorov, tak sa im zákonite budem vyhýbať a zákonite ich budem vidieť všade a budú ma obmedzovať, ak sa v nich vyskytnem, ak sa náhodou dostanem do nejakého priestoru, alebo ktorý mi bude pripomínať ten priestor, že je uzavretý, alebo tá situácia bude obklopená z mnoha strán ľuďmi a ja sa budem cítiť stiesnený. Takže to bude dovtedy môj kvázi nepriateľ, strach, až zistím, že vôbec nemám slobodu, ale mám strach alebo bojujem s niečím, čo ma obmedzuje. No a opäť tá cesta von je uvedomiť si, že môžem ísť len cez to. Môj príbeh s tmy je, že strachu sa nedá uniknúť. Strachu sa nedá vyhnúť, nedá sa obísť a nedá sa s ním bojovať. Ale dá sa ísť cez neho. Dá sa mu postaviť z očí v oči a venovať mu pozornosť. Tak poď. Čo tu máš? Aký si? Aký veľký? Kde ťa cítim? Máš tvar? Kde ťa cítim v tele? Kde mi vibruješ? Aj keď strach je veľmi ťažko uchopiteľný, je to emócia veľmi nízka. Ale zasa je to príležitosť rastu, osobného rastu a obrovského. Pretože keď som s takýmto strachom, veľkým strachom sa stretol, takto, keď som sa stretol prvýkrát, tak ako dieťa človek nemá na to kapacitu. Ale keď som sa s ním stretol teraz, v tejto tme, tak som sa mu postavil a prijal ho len tým, že som mu venoval pozornosť. Čiže naša pozornosť, všetko tu zápasy o našu pozornosť. A tým, že som mu venoval pozornosť, tak on zahral to, čo mal, lebo je to aj určitý ochranca našej bytosti, nášho ega, aby sme neskočili z mosta, nespadli z bicykla a tak ďalej. Je to potrebný pre zachovanie života. Ale ak nás strach obmedzuje dennodenne, neustále a obmedzuje našu kvalitu života, tak to už je fakt obmedzenie slobody. No a keď som sa mu postavil, tak som zistil, že je prázdny. Zistil som, že ten strach bol síce silný,
ale že je totálne prázdny, že v ňom nič nie je. On prehrmel a zápäti prišiel nával energie, obrovský pozitívny náboj, posilnenie, niečo ako... Samozrejme, predtým boli rôzne ďalšie pocity, ďalšie súcity a emócie, ale o tom nechcem teraz dlho rozprávať. To, čo prišlo po stretnutí sa s tým strachom, bolo nabíjajúce a bolo ako zdroj energie v sebe samom, ktorý mi ukázal, že tak, a teraz si silnejší a len tak ťa niečo nedostane. Len tak ťa nepoloží niečo na kolena. A už som vedel zvládnuť v tej tme tých zbývajúcich, ja neviem, 4 či 3 dní. A to isté je teraz. Strach a tie veci, ktoré sú nám, ktorým sa vyhýbame a nechceme ich pripustiť si do hlavy a oni žiadostia o našu pozornosť, tak sa im nedá vyhnúť. Treba ich opäť len prijať, venovať im pozornosť, sadnúť si v tichu a v kľude a dovoliť im. Tak poď, čo máš? Čo mi prinesieš? Aké to je? Teraz si to prežiť, túto nepríjemnú emóciu, alebo pocit, alebo čokoľvek ťa trápi, myšlienku. To je cesta von. V tichu a v kľude. A pozorovať. Takže toľko k druhej téme. Tretia oblasť je o tvorení si vlastnej reality, vlastného uhlu pohľadu na svet a život okolo nás. Takže kde začať? Tu som prišiel k poznaniu, že tým, čím sme obklopení, to sa nami stáva. To znamená informáciami, myšlienkami, ľuďmi, vecami. Tak to tvorí našu realitu a naše myšlienkové pochody a pocity. Zdieľame si medzi sebou, medzi ľuďmi svoje názory a posilňujeme si určité názory. Počúvame informácie. Niektoré, ktoré sú nám vnútené, nie sú ani pravdivé. A to isté platí o našich myšlienkach. Drtivá väčšina našich myšlienok je nám vnúknutá. Ale drtivá. Dokonca je nepravdivá. Naše myšlienky sú nepravdivé. A k tomu ešte ani nie sú naše. Budhisti hovoria, že za deň máme svojich 7 hriešných myšlienok a tým sa máme venovať. Ale za celý deň zažije človek v priemere okolo 65 tisíc myšlienok. Tak čo s tými zbytočnými myšlienkami? No nebrať ich tak vážne. Nevenovať sa im. To je to umenie. Čiže keď si chcem tvoriť vlastnú realitu, tak v prvom rade pozerám a vyhľadávam informácie, ktoré sú pre mňa prospešné a nenechám si vnucovať informácie a v tejto dobe to platí obzvlášť. Mainstreamové médiá, televízore, rádia, politici, oni, im to je jedno, čo je pre nás dobre. Im nejde o to, čo je pre mňa dobre. Oni majú svoju agendu. Takže na čo ich počúvať? Ja nemám televízor od, ja neviem, 2000. roku. Možno kvôli deťom sme kúpili televízor, kvôli rozprávkam, ale bez kablovej televízie, len internet. A nepotrebujem, nepočúvam správy
Nikdy som nepočúval správy, tak povediac. Nikdy. Možno keď som bol malý a rodičia pozerali televízne noviny. Nikdy mi to nič nedalo. A keď je niečo fakt dôležité a zaujímavé, tak sa to dozviem. Takže v prvom rade obmedziť informácie, ktoré sú a prichádzajú, pretože to je len manipulácia. Či si to chceme pripustiť alebo nie, ale manipulácia našej mysle. A teraz to vidno, možno že sám cítiš, že fúha, že nie je toho strachu už nejako veľa. Prečo nedajú v správach niečo pozitívne, ako sa zachovať voči tejto chorobe, čo urobiť pre svoju imunitu, ako sa stravovať, koľko ľudí pozitívne veci robí, čo im to prinieslo, hej. Nie. Strach, najnižšia frekvencia, len to potrebujú držať ľudí v nejakom strachu, v nejakom vzorci chovania, pretože im vôbec nejde o naše zdravie a o našu... Teraz ani neviem, jak to nazvať. Našu pohodu. Možno ani o peniaze. Tam to môže byť fakt, a to nechcem polemizovať, že o čo tam ide. Obklopiť sa ľuďmi, ktorí fandia a ktorí súznejú, ktorí tvoria realitu pozitívnu, ktorí súznejú so mňou, s mojimi cieľmi, mojimi víziami, mojimi snami. Nezdieľať sny a vízie a predstavy a plány s ľuďmi, ktorí nesúznia, ktorí nefandia tomu. Na čo budem niekomu rozprávať, ako chcem, ja neviem, postaviť útulok pre zvieratá, keď tomu nefandí, neprospieva to tomu projektu, tomu snu. Keď chcem už a potrebujem niečo vyhľadať si na internete a nejakú informáciu, tak si ju vyhľadám, nájdem, čo potrebujem, nájdem tú informáciu, prečítam a zavriem. Nenechám sa manipulovať sociálnymi sieťami, Facebookom do niečoho, čo nechcem vidieť. Vypočujem si video, čo som chcel, čo som si našiel cieľene, čo ma zaujímalo a zavriem. Pretože tie algoritmy nás vedia brutálne rýchlo nachytať a vtiahnuť, akože aha, tak toto zrovna potrebuješ počuť a vidieť. Na jednej strane je to dobré, ale na druhej strane cez toto sa dá hovacky manipulovať. Lebo akože som si to ja našiel, ale pritom nejaká fakt šikovný algoritmus podľa mojej histórie a mojho konta vie presne, že čo a bude mi podhadzovať informácie, ktoré potrebujem a neskôr ma ovplyvňovať. Takže, mainstreamové média 0 bodov, odstrihnúť sa, vyhľadávať si informácie cieľene, ktoré potrebujem a stanoviť si ciele, ja by som to nazval plán, kto ešte nemá plán. Sprav si plán na tento rok 2021, čo chceš dosiahnuť, čo chceš urobiť v rovine. Začneme teda od tej materiálnej, kde sa chceš dostať emocionálne, ako si spracovať, vyriešiť, ako sa chceš cítiť so svojimi emóciami v rovine vzťahovej, ako chceš zlepšiť, budovať vzťah alebo nájsť si ho. Hej. V rovine mentálnej, psychickej alebo aj spirituálnej, kde sa chcem posunúť v osobnom rozvoji, čo chcem dosiahnuť. Fyzickej, ako sa chcem postarať o svoje telo, čo chcem zlepšiť, čoho sa chcem zbaviť, takých návykov a tak ďalej. A potom si dať taký ultimátny cieľ, a to môže byť cieľom celého života, nájsť cieľ života. A ak to vieš, čo je tvojim cieľom života, tak si ho napíš. Ale napíš si to už ako v prítomnom čase. Som výborný rečník, budem robiť ľuďom radosť, motivovať ľudí k pozitívnym veciam, alebo pomáham ľuďom, liečím ich, robím terapie, alebo
Zachraňujem lesy, prírodu, čistím rieky, ošetrujem zvieratá. Čokoľvek, čo je tvojim zmyslom života. A keď nevieš, ako nájsť zmysel života, akože sa to hľada ťažko, to mi vera. Ale môžeš si pomôcť takou barličkou. Spomeň si, keď si dospieval a nemal si pocit ťahu žiadnych povinností a záväzkov. Čím si chcel byť? Čo si chcel robiť? V takom dospievaní v detstve neskorom. To by mohla byť pomôcka. A keď ti ani toto nepomôže, tak si skús predstaviť, že nemáš žiadne obmedzenie. Nemáš žiadne obmedzenie, čo sa týka finančné, časové, možnosti cestovania, nemáš žiadne záväzky a povinnosti a môžeš robiť čokoľvek, čo by si si zmyslel na svete. Nechaj si na to čas, zamysli sa. A čo by to bolo? Čo by to bolo? To by mohol byť tvoj zmysel života. A ak ti ani toto nepomôže, tak si predstav, že máš pol roka života a potom zomrieš určite. To sú všetko také barličky. Predstav si, že fakt máš 6 mesiacov alebo menej. Ako by si ich strávil? Čo by si robil? Čo by si chcel urobiť? To by mohol byť zmysel života. No, prajem ti pekné hľadanie zmyslu života a napísanie si plánu v prítomnosti na rok 2021. A sústrediť sa na to, venovať tomu pozornosť, čítať si ho, rozdeliť si to na drobnejšie úlohy a hlavne to s nikým nezdieľaj, kto tomu nefandí, kto tomu neverí a kto ti nepodporí ten tvoj plán. Na čo? Happy New Year 2021. Všetko dobre ti prajem. Veľa úspechov. Ahoj, Marek.